To je náš dom? Áno, práve sme sa nasťahovali. Vyzerá inak. Ani nie. A to je tou farbou garáže. A koľko ste zem zaplatili? Asi 160 tisíc. 163 tisíc. Koľko by stal to raz? No tak neviem, asi okolo 400 tisíc. Čo? Veď vy ste boháči. Tak vyšlo by to narovnako, keby sme 20 rokov šetrili. No, nie celkom. Akože nie celkom? Ak by ste zobrali do úvahy úroky, ktoré ste zaplatili za úver a dan za nehnuteľnosť, ktorú platíte, zistili by ste, že dom vás stal tak 550 tisíc eur. To znamená, že ste strátili asi 150 tisíc eur. No ale na druhej strane, keby ste šetrili tie isté peniaze 20 rokov s výhodnejším úrokom, tak teraz by ste v banke mali tak 1 milión eur. No takže tomuto fakt nehovorím na šetrici. Tak to je blbé. Mohli ste byť milionári.